Teraz som najlepší rapper na svete, takže čaute. Natáčam, hej? Najprv na to seba, potom ja to pripravím. Dobrý deň, tu je Jakub a budeme natáčať Dominika Hlaváča, keď teraz vyskočí. Dorici! Videli ste to, páni? Tak toto je poriadny skok. Tak som mu skončil bicykel a tak to skončil on. Jež mi nevíš! A dobrý si. Joj. Ty vole. To jak sa ty mohol dokázať? Toto je predstavenie! Vidíte, páni, toto je bajk! Čo vydrží každý skok! A najviac! Ľavá brzda. Dobre. Čaute.